boli dobré deti? Áno! Aha, tak to bol silný argument. Pre rodičov je ďalší autobus do pekla, lebo klamu! Neklamu. Dobre, takže tu máme nejaké sladkosti, ale ešte skôr ako dáme sladkosti. Čo nám tu chýba? Stromček. Skúsime ho rozsvietiť? Dobre, a ja by som povedal takto, za trest, že je zlý, tak ho rozsvieti čert, dobre? A stromček by ste chceli, čo? Aby ste darčeky mali zase pod ňom. Dobre, takže... Stromček svieť ako v pekle hneď! Nič. Vyskúša to aniel, vyskúša to radšej aniel. Stromček svieť ako v nebi hneď. Mati, tam ti tá hviezda kúkaj. Tento vianočný stromček asi rozsvietime len my s deťmi. Takže deti, budete opakovať po mne, dobre? Všetci spolu, čert, aniel aj pani primátorka. Dobre, ideme. Hurári, murári. Nech sa stromček rozžiarí! Pripomína babkinu truhlu. Otvoríš ju a zrazu ti v srdci zavonia materina dúška, suchý kvet lipy a majorán. Táto krajina pripomína chrám. Chorál o človeku znie v nej bez prestania. Studničky na jej medziach sú plné chladnej svätej vody. Vysoko na horských lúkach, v gotických vežiach zelených katedrál, nežné spieže oviec zvonia a vôňa rumančeka. Ľahučka ako závoj svadobný, potichu klesá do údolia. Táto krajina pripomína chrám. V pásiku modrých dymov nad dedinou vonia živica, vrchársky tymián. Keď vchádzaš do tejto krajiny, chcel by si pokraknúť, ukloniť sa po pás a srdcom zabúchať na dubové dvere. Ale je to darmo, dvere sú otvorené a spoza nich ťa víta ľudský hlas. Nekľakaj, veď si jeden z nás a nie si v kostole. Chlieb a sol ťa čaká na stole. Pretože nastupujú hviezdy HKM Zvolen s 53. Nováčik tohto roku sa predstaví Matúš Matís. Prvýkrát v rámci odpravu. Yeah.
všetkým želám do ďalšieho roku veľa zdravíčka, veľa spokojnosti, veľa šťastia osobného aj pracovných úspechov, aby sa celému Zvolenu a Zvolenčanom darilo. Takže pripájam sa aj ja. Rok 2018 je veľmi významný pre našu republiku. Je to 100. výročie vzniku Československej republiky a 25. výročie vzniku Slovenskej republiky. Nech sa nám darí vzájomná láska, pohoda, porozumenie. Nech sa stretávame na tomto krásnom námestí ešte veľmi, veľmi dlho. A budeme počítať. Pripravme sa a začneme od 10. Dobre? Ešte nie, ešte nie, ešte nie, ešte nie! Pripraviť sa, pozor! A ideme! 9, 8, 7, 6, 5! A super! Vítame nový rok! Časomiera bola rýchlejšia ako my! Na zdravie všetkým Zvolenčanom! A opäť, aby sme takto stretli na budúci rok, takto ako aj dnes, dobrého novom roku 2018. Na zdravie.